Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes podľa vyhodnotenia hlasovanie trojka brinzová natierka. Recept je veľmi jednoduchý, rýchly, veľmi chutný a zdravý. Takže zelenú cibuľku pokrajame na také menšie ušteky. Dáme do misky. Zoberieme jednu brinzu, tú polku, 125 gramov asi. Ak máte radi brinzu, napíšte do komentárov. No a použila som tvarok, ktorý som mala, bez laktózovej, ale môžete použiť akýkoľvek. Ano, takže spolu to všetko zmiešame. Takže napíšte do komentárov, či tiež máte radi brinzu. Pridáme červenú sladkú papriku a trošku som pridala tatárku, ale môžete použiť aj jogurt, treba proste niečo krémové, čo by to spojilo. No, tatárka tam je trošku, neveľa, takže trošičku nám to spojí. Pozrite, aké to je dobré, takže zmiešame, ochutnáme, ano, pretože tvarok nie je slaný. Či je dostatok soli, tak som len trošku pridala. Všetko zmiešame a natierka je hotová. Takže milujem tento recept, plný zdravia bielkovín. Zoberieme chliebík, áno, chrumkavý. No a môžeme natierať. Áno, pozrite sa, takže takto to vyzerá veľmi pekne. No a keď máte ešte žeruchu, tak toto je proste kombinácia, pre mňa top. Vy napíšte do komentárov, ako vy to jete, som zvedavá. No a v ďalšom videu uvidíte dva cestovinové šalaty s parkami a s mašličkami. Veľmi sú sité, zdravé, chutné. Prajem vám pekný večer a počujeme sa v ďalšom videu. Dovidenia.